Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia a spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Tak, milí bratia a sestry, slúžime takú aj, môžeme povedať aj svätú omšu, že takú cez more, interkontinentálnu, lebo určite Janko je s nami spojený, aj mi volal pred nejakou hodinkou, že myslí na nás. Ja svätú omšu samozrejme obetujem za vás, za celú vašu rodinu. A on mi ešte pridal úmysel a mi hovoril, že Roskam bude mať narodeniny 1. septembra. Pravda. Takže zvlášť teda aj za Rozáliu na špeciálne Jankovú prosbu. A tak je to zároveň teda taká, môžeme povedať, aj rodinná svätá omša. Možno aj práve preto, že Janko Štupák je taký možno ctiteľ, možno horlivý, možno svojím spôsobom naozaj šíriteľ toho Božieho kráľovstva tak ako vie, a vďaka nemu myslím, že stojí aj táto kaplnka, aj mnohé ďalšie, či už tie sochy Panny Márie, alebo aj ďalšie možno kostoly v Afrike a iné veci. A možno veľa duší vočistí tu tiež na tejto svätej omše tak nejakým spôsobom poletuje aj z tých, čo on vyprosil, lebo stále prosí za duše vočistí. A tak my prichádzame do takéhoto spoločenstva, aby sme tu spolu slúžili svätú omšu tak, ako ju Ježiš ustanovil, tak ako si to on praje, aby sme ho uctievali. Aby sme mohli mať plnú účasť aj na Božích milostiach, ktoré má pre nás pripravené. Vstúpme do svojho srdca a ľutujme svoje hriechy. Ježišu, Ty si prijal ľudskú prírodzenosť, aby si nás spasil. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ty si zomrel na kríži za všetkých ľudí. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Ty si nám otvoril cestu do neba. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Nech sa nad nami zmiluje Všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Modlíme sa. Bože, svätému opátovi Bernardovi dal si milosť, aby bol svetlom Tvojej cirkvi a horel za jej obnovu. Na jeho príhovor napáňaj nás duchom horlivosti, aby sme stále žili ako synovia svetla, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Ezechiela. Toto hovorí Pán. Posvetím svoje veľké meno, zneúctené medzi národmi, ktoré ste uprostred nich hanobili. A národy spoznajú, že ja som Pán, keď na vás pred ich očami ukážem, že som svätý, hovorí Pán Boh. Vezmem vás spomedzi národov, zhromaždím vás zo všetkých krajín a zavediem vás do vlastnej krajiny. Potom na vás vylejem čistú vodu a budete očistení od všetkej špiny. Od všetkých vašich modiel vás očistím. Dám vám nové srdce a vložím do vás nového ducha. Odstránim z vášho tela srdce kamenné a dám vám srdce z mäsa.
vložím do vás svojho ducha a spôsobím, že budete kráčať podľa mojich príkazov, že budete zachovávať a plniť moje výroky. Budete bývať v krajine, ktorú som dal vašim otcom, budete mojim ľudom a ja budem vašim Bohom. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Vylejem na vás čistú vodu a budete očistení. Vylejem na vás čistú vodu a budete očistení. Bože, stvor vo mne srdce čisté a v mojom vnútri obnov ducha pevného. Neodvrhuj ma spred svojej tváre a neodnímaj mi svojho ducha svätého. Vylejem na vás čistú vodu a budete očistení. Navráť mi radosť z tvojej spásy a posilni ma duchom veľkej ochoty. Poučím blúdiacich o tvojich cestách a hriešnici sa k tebe obrátia. Vylejem na vás čistú vodu a budete očistení. Veď ty nemáš záľubu v obete, ani žertvu nepríjmeš odo mňa. Obetou Bohu milou je duch skrúšený. Bože, ty nepohrdáš srdcom skrúšeným a poníženým. Vylejem na vás čistú vodu a budete očistení. Svoje srdcia, ale počúvajte Pánov hlas. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš znova hovoril veľkňazom a starším ľudu v podobenstvách. Nebeské kráľovstvo sa podobá kráľovi, ktorý vystrojil svadbu svojmu synovi. Poslal svojich sluhov, aby zavolali pozvaných na svadbu, ale oni nechceli prísť. Znova poslal iných sluhov s odkazom: povedzte pozvaným, hostinu som už prichystal, voli a krmný dobytok sú pozabíjané, všetko je pripravené, poďte na svadbu. Ale oni na to nedbali a odišli. Jeden na svoje pole, iný za svojím obchodom. Ostatní jeho sluhov pochytali, potupili a zabili. Kráľ sa rozneval, poslal svoje vojska a vrahov zahubil a ich mesto podpálil. Potom povedal svojim sluhom: svadba je pripravená, ale pozvaní jej neboli hodní. Preto choďte na ráz ceste a všetkých, čo nájdete, zavolajte na svadbu. Sluhovia vyšli na cesty a zhromaždili všetkých, ktorých našli, zlých aj dobrých. A svadobná sieň sa naplnila hostia. Keď kráľ vošiel pozrieť si hostí, zbadal tam človeka, ktorý nebol oblečený do svadobného odevu. Povedal mu: priateľ, ako si sem mohol vojsť bez svadobného odevu? On onemel. Tu kráľ povedal sluhom: zviažte mu nohy i ruky a vyhoďte ho von do tmy, tam bude plač a škrípanie zubami. Lebo mnoho je pozvaných, ale málo vyvolených. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste.
tak my sme prijali to pozvanie, lebo sme tu. A Evangelium nám práve hovorí o takom pozvaní, ako kráľ pozýva na kráľovskú hostinu. My vieme, že to nie je obyčajný kráľ, ale Ježiš hovorí, že nebeské kráľovstvo sa podobá takémuto kráľovi, čiže hovorí o nebeskom kráľovi. A teda hovorí sa, že všetci, ktorí aj prichádzame na omšu, prichádzame na ňu pretože on si nás volá. Že on pozýva. On je ten prvý pozývateľ, tak ako to počujeme aj v tomto podobenstve. A my už sme iba tí, ktorí to pozvanie prijímame, alebo nepríjmame, hej? Alebo častokrát my sami, a vidíme to aj okolo nás, že sa vyhovárame, že musíme ísť aj na to pole, aj za tým obchodom, aj za tým dobytkom, aj čokoľvek iné. A niekedy akoby strácame to, čo má byť to prvoradé. Alebo strácame, dôležité, aby sme zachytili tú pozvánku do blízkosti kráľa. Do jeho priazne, do jeho radosti. Aby sme vošli s ním do jeho radosti. Lebo Boh je ten, ktorý má radosť z každého z nás. Pretože tak ako dobrý rodič má radosť zo svojich detí, respektíve aj radosť, aj starosť, aj všetko z dobrých má radosť. Z tých, čo mu robí sa starosti, tak tým sa venuje. Venuje možno ešte s o to väčšou starostlivosťou. A to je Ježiš, ktorý takýmto spôsobom sa stará aj o nás. Dáva nám akoby to svadobné rúcho, s ktorým nás volá, to rúcho milosti. A pozýva nás, aby sme vošli do vzťahu s ním. Aby to nebola len omša, aby to nebol len formálny úkon, aby to nebolo len to vonkajšie, ale do vnútorného vzťahu s ním. Aby nás to znútra posväcovalo. Pretože to posvätné rucho nie je nič iné ako tá Božia milosť, ktorú máme mať, aby sme vošli do jeho prítomnosti. A v prvom čítaní to Ezechiel tak počiarkuje, keď hovorí, že samotný Boh je ten, ktorý nám dá nové srdce. On si nás vyvolil spomedzi národov, že dáva nám nové srdce, vloží do nás nového ducha. To srdce kamenné vymení za srdce z mesa. Je to Boh, ktorý si takýmto spôsobom pripravuje svojich ľudí. A my by sme mali byť tí, ktorí sa snažíme zachytiť to jeho pozvanie, tú jeho vlnovú dĺžku, alebo zachytiť tie milosti, ktoré to, čo Boh túži z nás mať, alebo do čo nás túži pozvať. Aby nám to neprešlo tak nejako pomedzi prsty, aby sme nezostali len tak stáť obdáleč a pozorovať, že čo sa to okolo nás deje, alebo niečo podobné, ale aby sme išli do toho blízkeho vzťahu s ním. To bude samozrejme aj táto svätá omša, aj táto pozvánka, aj táto milosť, aj vlastne to, čo ideme teraz slúžiť. Amen. Alebo zaklať. Že svätý Bernard, bratia a sestry, medzi predstavenými reholného spoločenstva v dejinách cirkvi vynikal svätý opát Bernard. Pozbudený jeho príkladom lásky k Bohu, vyjadrime svoju nádej v týchto spoločných prosbách. Prosme za cirkev, aby stále viac mladých rozhodovalo nasledovať Krista v rehoľnom povolaní a zasvetiť sa mu v chudobe, čistote a poslušnosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za nášho pápeža Leva, aby sa jeho náuka stretla vždy s prijatím a poslušnosťou veriacich. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za celé ľudstvo, aby reformy zákonov a spoločenského poriadku prinášali väčšiu jednotu a vzájomné pochopenie. Prosíme ťa, vyslíš nás.
Prosme za členov nášho farského spoločenstva, aby sme sa zaujímali o život vo farnosti a vzájomne sa posilňovali v duchovnom živote. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za našich zomrelých, aby dosiahli plnosť poznania a večnú radosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. Tak ti, Pane, odozdávame aj celú túto možno širokú rodinu a priateľov a všetkých, ktorí sme tu, so všetkým tým, čo si nesieme vo svojich srdciach, aj s našimi slabostmi, aj s našimi radosťami, s našimi problémami, ktoré nesieme, riešime, alebo všetko to, čo prežívame. Odozdávame to, Bože, do Tvojich rúk a prosíme, aby si to všetko posvetil v našich životoch. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože náš ochranca, svätý Bernard sa s odhodlaním postavil na obranu viery a hájil pápežskú autoritu. Na jeho príhovor vypočuj naše prosby a daj, aby sme si Krista vyvolili za svojho najmúdrejšieho radcu a pomocníka, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby si moja aj vaša obeta zalúbila všemovcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, obetujeme Ti sviatosť jednoty a pokoja. Pri oslave svätého opáta Bernarda, ktorý vynikal v slovách i skutkoch a usiloval sa o poriadok a svornosť Tvojej cirkvi skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom Tvojim. Hore srdcia. Máme Pána. Známe vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo v ňom si sa rozhodol obnoviť celé stvorenie. Z jeho plnosti dal si podiel nám všetkým. On, hoci mal božskú prirodzenosť, riekol sa seba samého a krvou vyliatou na kríži priniesol pokoj celému svetu. Preto bol nad všetko povýšený a stal sa žriedlom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú. Preto s anielmi aj archanielmi, s trónmi aj pánstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame a chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rostou svojho ducha, aby
sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaku, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodný stať pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednoduch svete. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedь ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Levom, s našim biskupom Františkom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote. V spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Teraz spoločne sa pomodlíme modlitbu, ktorú nás naučil Pán Ježiš. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame bláženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle aj milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Znak pokoja. Pokoj a láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš riechy sveta, zmiluj sa nad nami.
Márii, Ty sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pani, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz na slovo a duša mi ozdravie. Modlíme sa. Pane, nech v nás mocne pôsobí sviatostný pokrm, ktorý sme prijali v deň spomienky na svätého Bernarda. Daj prosíme, aby nás jeho príklad a náuka viedli k láske k Ježišovi Kristovi, nášmu tvojmu vtelenému slovu, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Tak, najprv nejaké oznamy, a to je, že po svätej omši by sme mohli ešte ísť k soche Panny Márie a prípadne sa tam niečo pomodliť. Ako mi povedal, že určite tam musím ísť a nielen k tej, ale aj k tej červenej taku. A ďalšia vec, že vlastne mi volal ešte teda pred omšou a hovoril dve veci. Teda okrem, že Roska, tak mi hovoril ešte ďalšie dve veci. A to je, aby som nezabudol dať príjmanie pod obojím. A ďalšiu vec, že aby som nezabudol dať vtip. Lebo
niekedy hovorím taký vtip, nejaký vtip na konci, tak nejaký ma teda napadol. Sa dá povedať vtip, teraz v tej dovolenkové také, tak vám o jednom rybárovi zo Škandinávie, ako tam, ako niekde v tej Škandinávii už chytá ryby na svojej rybárskej lodičke na jazere a zrazu z ničoho nič, pred ním sa z vody vynorí obrovská lochmerská príšera. A ten rybár rýchlo vykríkne, Bože, zachráň ma. A naozaj z neba taká veľká ruka sa stiahne, zdvihne toho rybára aj s loďkou a hovorí mu, myslel som si, že vo mňa neveríš. A rybár povedá, no ešte pred chvíľou som neveril ani v lochmerskú príšeru. Aby sa naša viera utvrďovala, k tomu príjmime teda aj toto požehnanie. Pre vás, pre celú rodinu. Pán s vami. Tak na príhovor Guadalupskej Panny Márie, Don Juana, svätej Faustíny, sestričky, svätého Archaniela Michala, všetkých, ktorí sú takými aj obľúbenými svetcami, Janka Štupáka, nech vás žehná, ochraňuje, posilňuje všemovúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom a ohlasujte evanjelium svojim životom. Ďakujem.